Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete verným manželom a že ju nikdy neopustíte. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budete milovať a ctiť po všetkých dní svojho života. Sľubujem. Ivana, beriete si Michala za svojho manžela? Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budete milovať a ctiť po všetkých dní svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli manželstvo a požehnávam ho. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Nech Pán požehná tieto prstene, ktoré si dáte ako znak vzájomnej lásky a vernosti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ivana, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. Michal, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. A teraz prísahou potvrdte, čo ste si navzájom slúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha.
Ivanka, Michal, drahí rodičia, vážení svadobní hostia, ja vás vítam na chate vo Vyhnanej. Som rád, že sa títo mladí pekní ľudia rozhodli osláviť svoj deň práve u nás. Dúfam, že vám bude všetko chutiť, že všetko pojete, nič neodnesiete ráno domov. A dovol mi, Miško, Ivanka, aby som v mene svojom a v mene mojich zamestnancov vám popriam na tej spoločnej, niekedy hrbolatej, niekedy krásnej rovnej ceste životom veľa lásky. To je dôležitá. Veľa zdravia, veľa peňazí, lebo lepšie je byť zdravý a bohatý ako chudobný a chorý. A hlavne veľa šťastia. Na Titaniku aj zdraví boli, aj peniaze mali, len šťastie mali. A keďže sa hovorí, že črepy prinášajú šťastie, tak nech toho šťastia máte hodne. Sa zľakol. Povedali svoje áno. V manželskom živote vás stretnú, či chcete alebo nechcete veci príjemné i nepríjemné. Tie pekné si vychutnáte ľahko sami, ale tie menej pekné, ktoré sú spojené tie s manželským životom, sa prekonávajú ako si ťažšie. Ale myslím, že za pomoci svojich rodičov, blízkych, príbuzných, ako aj priateľov, sa aj tieto ťažké chvíle dajú zvládnuť, keď si spomeniete na dnešný pekný deň, krásne chvíle a pekné slová, ktoré ste si dnes jeden druhému sľúbili. Preto dovolte mi, novomanželia Marunovci, mene svojom, aj mene svadobných hostí zaželať vám do vášho nastávajúceho manželského života všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, pohody a pevné nervy pri prekonávaní životných prekážok, aby ste svojim rodičom robili len samú radosť. A vás, svadobní hostia, prosím, aby ste pozdvihli čaše a pripili na šťastné manželstvo Ivanky a Michala a zároveň vám všetkým prajem príjemné posedenie a dobrú zábavu. Živio, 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 živio. Konkurencia. No pomáhajte. Noga leta, živio. Noga leta,
zdravie. Na zdravie. A pred jedlom, aby sme sa pomodli. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš nie sa tam presne, povedz môjmu Janovi, že je tam pozrieť. Počkaj, ty. A čo si nenáleží?